Priznal sa, že si objednal popravu svojho konkurenta. Reč je o banskobystrickom bosovi Podsvetia Mikulášovi Černákovi, ktorý sa opäť postavil pred súdny senát, a to v kauze vraždy východoslovenského bosa Roberta Holuba. Černák, odsúdený na doživotie, pravdepodobne bude žiadať o podmienečné prepustenie. Roberta Holuba sa pokúsili zavraždiť trikrát v Košiciach na pumpe, v hoteli Danube v Bratislave a nakoniec v nemocnici na bratislavských Kramároch. Podľa polície bol strelcom Jozef Roháč, ktorý na ňo vystrelil najmenej 24 striel. Páčený ak si je vedomý skutko, ktoré spáchal. Tá trestná činnosť, ktorú spravil, myslím si, že snaží očiniť aspoň tým spôsobom, že hovoria o veciach, o ktorých sa doteraz vôbec nevedel. Spolu s Černákom sa pred súd, kde sa prejednávala dohoda o vine a treste v prípade Holubovej vraždy, postavil aj Alexander Horvát, ktorý mal zabezpečiť zbrane. Pán Černák tú podstatu toho trestného skutku opísal vo svojej výpovedi a vlastne ten skutok, ako bol spáchaný, tak sa aj stál, priznal sa k tomu a tie úplne detaily, ktoré vôbec neboli podstatné, tak nevyvracal. Nemalo to zmysel. Dobrovoľne ste sa priznali a uznali vinu za spáchaný skutok, ktorý sa v návrhu dohode o vine a treste klasifikuje ako určitý trestný čin. Súdny senát dohodu schválil a upustil od uloženia trestu. Černák, ktorý sedí v base už 19 rokov, bude zrejme žiadať o podmienečné prepustenie. Urobiť tak bude môcť už v roku 2023.